Prečo sa vám nedarí zbaviť celulitídy? Celulitída nie je len tuk. Majú ju aj štihle ženy, pretože príčina je hĺbšia než len strava. Problém sa začína, keď pleť stráca pevnosť a cievy tónus. Zhorší sa mikrocirkulácia, objavia sa opuchy a stagnácia, tkanivá sú mäkšie a tukové bunky sa začnú vytláčať navonok. Opora, ktorá drží pleť a cievy, je kolagén. Keď ho je málo, pleť ochabne a štruktúra tkaniva oslabne. V takých podmienkach sa celulitída tvorí ľahšie. Kolagén celulitídu priamo neodstráni, ale vytvorí podmienky, v ktorých je pleť pevnejšia, stav ciev sa zlepší a stagnácia sa zníži, preto je potom jednoduchšie zbaviť sa problému. A tu je najdôležitejšie vybrať správny kolagén. Bravčový alebo hovädzí sa vstrebáva len na 15 až 20%, to je málo. Morský kolagén sa však vstrebáva viac než na 90%. My v centre Bolotova sme pre vás vyvinuli unikátny kolagén obohatený o zinok a meď, ktoré pomáhajú spustiť tvorbu vlastného kolagénu pleti a v cievach. Bude pre vás oveľa jednoduchšie znížiť celulitídu, schudnúť a pleť sa začne spevňovať a omladzovať. Napíšte do komentárov slovo kolagén a pošlem vám úplné informácie, ako ho správne užívať, aby ste nevyhadzovali peniaze do vetra.